Víťazný Kriste, buď ti večná chvála, keď tvoja sila aj smrť prevládala. Nedeľa svitla po Veľkom piatku a mení horké slzy nádej sladkú. I v našom srdci čistá radosť jasná, že si vstal a zloba sveta utiahla sa. To nalieva nám sily žitia boju za pravdu tvoju a za vieru svoju. O vzkriesený náš Pane, praj nám k ľudu a žehnaj nám v deň tento svojho ľudu. Uľavuj chorým, vylieč nedu všaký, vysvíš tých, ktorí ľadia na dovláky, požehnaj tým, čo museli v kraju iní. Za schivou chleba diali do cudziny. Udrž ich zdraví, popraj šťastia v diele. Chráň od úrazu na duši i tele. Domácich poteš, že ich prosbu čuješ a na ich milých v svete pamätuješ. Požehnaj biedne, Pane milosti. Požehnaj zem, čo nás všetkých živí, otvor nám hojnosť štedroty tým jarom. Požehnaj všetkým našim hospodárom, otcom i matkám, na nich starosť leží. Vzbuď novú, jasnú nádej pri mládeži. Jak prebíja sa v sade kvieťa znova, nech púči v srdciach pravda tvojho slova. A jak ten kameň zvihol niekdy z hrobu, daj dietkám svojim dožiť lepšiu dobu. Nech v srdciach jasot nedele tej vzplanie. A po skončení žitia, skriez nás, Pane,